Vítajte u partu 3. Prvé dva party boli z jedného dlhého videa. Toto je už ďalšie, kde je ešte viac randovných vecí než v tom predošlom. Naše modmenu používame len pre srandu, hej? A toto naše modmenu používame len vo friend sessionkách a nikde inde. Dano, a keď sa na toto pozeráš, to je hrozné. Boj sem! Boj sem! Ešte chceš? No mŕtvý! To si chcel? Ference, letí sem! Nevidíš ho však? Kúkaj, jak letí! Vzduchom! Bože, prosím, opováž! Vidíš to? Oplášim sa. Toto je Family One, čo toto je? Týpka tu je vnútri. Berem to. Ale tam máš svoje. Ma nezajímá, má lepšie. Teta uhni. Jasné, Dano, lebo proste zapne sa GTAčko, tak Dano musí si porobiť auto, ktoré už má dávno porobené, ale potrebuje pozrieť, či tam nie je niečo nové. Aj tak ty ho zničím, keď vyjdeš von, tak... Dobre, tak si dám God Mode. Koko. Áno. Dobre. Čo to Dano najprv, jaký duch? Mňa by zaujímalo, že kto som postavil tento strom. Martin, kde si? Tak tomu... Chábry, spoj sem. Idem. Moje auto. Tu. Tak to môže byť Foxo? Áno. Rýchlo preč! On zabije s tou vzduchom! On má zbran! Auto! Ale čo hovoríš na to veľké hudsko? Ale či si kokot? Kto dá na BMWčku len taký motor? Dano, lebo jebnutý. Dano. Dano, poj. Počkaj, I'm getting to pôjde otvoriť. Dobre, poda. Ej! Mikoty! Mikoty ma! Dobre. Dobrý! Prosím nie! Zmestil som sa. Si si myslel, že? Foxo, prosím, opováž! Opovážim sa. Ty vidieť, Dano? Opovážim sa. Ujdi, Martin, čo si? A oni sú na moste, títo sú na moste. Ja mám 4 rakety môžem strieľať, po 4. Schoj na predaj, Foxo. Martin, poj okolo mapy, budeme jazdiť rýchlo. To nás nedobehnú. Á, si istý? Si istý, Dano tam nitro. Ty, bacha, ujo. Ďalší ujo. Ty Martine, že tu nesi? Dano, cancel na to Dano, a on má stíhačku. To je dobré, ja ho vidím. Zdržuj ich. Čo bol za ten som ma nechaj. Zdržuj ich. No. To skováte musím opraviť? Aj ja, počkaj. Aj opraviť, chalani? Ja už idem. Čo tam má do piče? Už idem. Martin, otoč sa! Obrobný. Martin, videl si seriál The Boys? Nie. To nezostrelím. Už mám rakety. A hovorte mi chávu, ale neviem potom... Dobre, ja som ma zničila stiačka jenta. Ma stiačka zničila. Ona vystrelila. Ja som frištik. Čak, ja tam pôjdem, počkaj. Ja za chvíľu budem. Dojdi sem. Čak, už idem. Ja sa snažím, Dano. Skoro sa prekocil som sa. Martin, backflip! Tak nie, ne backflip, ešte nie. Ja backflip. Nie, ešte nie. Až teraz, a podľa mňa by si mohli jak. Uj! To koľa proletila raketa. Backflip! Backflip nie backflip. To čo robí za... To strieľam po tebe, nevidíš? Koľko som zastavil? Kokos. Dano, komu do baza nájdeš? Dano, keď si išiel rovno, keď to nenabol, aby som bol mŕtvý. Ja viem, aby som dostal. Prosím, nie je jasné. Nabúral som. Ja som ma zabil hen. Pocahontas. Emo. Aj ja som zaseknutý v strome do piče, ja som už na toto dostal. No predno sa ti buchlo. Ej! To sa nám lokonuje. To hente sa nám nadlokuje. Ty, ale si...
Ty čo robíš? Sanchez Livery sa volá motorka. Čo si chcel spraviť? A dosť vytrpala rýchlo, zastrelám ho, dočkaj. Sa otočiť. Bazén. Tak. Nie! Hej! No prosím, no nie. Nie. Martin, mám lepšiu, chceš? Áno. Áno. Čo robíte? Tu máš, ujo! Áno. A to koleso sa mi nelobí. To je jedno koleto. Utekaj. Dano, utekaj ozaj, ale. Ok, ideme teda na to? No, tam nie. Áno. Ty kokos, pred nosou to letela tá raketa. Ticho. Komu ale? Chábový. Bazén! Á, bazén je Dano. Oj, on prežil. Zuby. Čo bolo? Zoom. Tam je motorku, tam je. Na tam máš. No čo tu je? To má jaký... Čo tu na zem papieriky, čo to je? Skočím to? Nie. Ani nie. Jak to napadlo do noho, čo ono je presné? Kokos, Do hlavu. Čo robí teraz? A čo mám robiť ja? Hej, bo trafil. Ej, Mayday! Poď Martin, poď, utekaj. Mayday! Poď on. Ej! Ty je zraniteľný. Hola teta! Oja! Ona je holá? Dobre. Nie. Ona je holá? Beko. Dopredu nastup, ale. Backflip. Budeš strieľať z kanónu, budeš strieľať. A kde mám? Vedľa mna. A už si predu. A to iba Ečko a bežone. A Gane. No cez tú reku. Tak nič! Chalani, utekajte. Ty si taký sprostý, Dano. Skočíš Ja tu som... a rieka, ono je jazero obrovské. Poď na misu. Kde sú oni? Strieľaj. Pred nami, presne pred nami. Jak nos. Strieľaj. Nestraj po mne. Pořadný strieľaj. Tam na turici. Ty kokos. Strieľaj. Nejde! Vidí. Ja mám raketky ešte, dočkaj, otočím sa takto pekne na nich. Áno, poď tak auto, to nie je až tak vidno. Dobre, ho, daj naspäť. Rob! Ešte im daj! To už ich nevidí. Strom! Ty kokos! 2 stromy! 3 stromy! Ale utekajú. Na ceste, zoberiem sa na ceste? Poj, na ceste strieľaj ho. Pri moste je. Ja? Tam, jak strieľame. Tam. Hej, pod nami je. Tu je, pred nami. Ej, dostal. Strátil som motorku svoju. Kde si mohol stratiť? Ja som zrazil vlak. Našiel som ju. Tak pridaj. Ty vole. Skoro si umrel. Nevidí. Tam raketa ide, raketa Dano. Nejde! Skoro si umrel. Pod nami je, no tak tam, strieľaj ho. Pod nami je presne. Čak. Tam není, pod nami je. Tam. No mu daj. A jak tam, keď tam dozu. Dočkaj. No na moste. Au! Ty kokos, spadáme, Mayday! Čo? Ma zabil ma však, ale nejsom tam už. Nie som na tebe. Á, fuck so! Žije tá helikoptéra? No, A rozbila sa. jak poď... Čo Skoč von, tak. Martin, čo tam robíš? Hore ruky! No. Ej, ona skopne! Au! Auto zrazilo! Hore ruky! Ej! Nehaj ma. Au! Rozstrelal ho, Martin však! Čo robíš? Asi so mnou? Ale musíš mi bombardujem ich, dočkaj. Pardon. Ty si ale sprst. Nie. Padá! Strá, na moste sú.
Strelaj, na moste. Pod nami, čo je most. Musíš otočiť, ja tam Poď teraz strelaj. Nevidím. Strelaj. Jak on nemôže ešte žiť? Tam ju otočil. Martin. Poj, Ale ty ideš dole, ja tu... Ej! Čo robíš? Rozbilo ho. Už také šťastie si niečo rýchlejšie. Celú cestu more. To som nejaký prežil. Podľa, ako si ty prežil more, že to sú cluster bomby. My enemies the same place.